Včera podvečer sa v priestoroch regionálneho poradenského a informačného centra v Prešove uskutočnila prednáška o podpore mladých podnikateľov. Jej iniciátorom bol Jan Hudacký, ktorý sa drží hesla Veľké výhody malým podnikateľom. Viac ako 60 poslucháčov sa tak mohlo presvedčiť, že politik má dobré a zrealizovateľné nápady, ako pomôcť nielen živnostníkom. Jan Hudacký chce pre podnikateľov zaviesť licencie, prinavrátiť mikropôžičky, ako aj zriadiť tzv. Inštitút ombudsmana. Viac rodák z Vranova nad Topľou, ktorý sa venuje hospodárskej problematike, predovšetkým rozvoju a podpore živnostníkov malého a stredného podnikateľského stavu na Slovensku, Jan Hudacký. Na zjednodušenie toho systému sme navrhli formu licencií, to znamená taký jednorazový paušálny poplatkov, ktoré by vlastne mali kryť daňové a odvodové povinnosti malého podnikateľa a živnostníka. On by potom už nemusel v priebehu roka platiť žiadne odvody. Na konci roka by dal len určité zúčtovanie, ale v každom prípade by musel viesť evidenciu príjmov. Tá licencia by bola limitovaná potom určitým maximálnym obratom. Prispela by vlastne k zjednodušeniu tej podnikateľskej činnosti, teda nemusel by sa ten živnostník venovať administratíve, mohol by skutočne vykonávať tú podnikateľskú činnosť. Štát určite vyberie skrz tie paušálne poplatky oveľa viac zdrojov ako doteraz a nebude tlačiť tých malých podnikateľov živnostníkov, aby unikali neplateniu, pretože im to zjednoduší ich podnikateľský život. Okrem licencií zaujal poslucháčov aj návrh na prinavrátenie mikropôžičiek. Čo sa týka prístupu k tým finančným zdrojom, chceme vrátiť do hry opäť mikropožičkový program, ktorý tu už fungoval. Je to veľmi dobrá forma preto, aby podnikateľ mohol dostať mäkké pôžičky, ktoré by mu slúžili jednak na rozbeh podnikania, prípadne potom na ďalší jeho rozvoj. Takisto chceme lepšie aktualizovať v podstate aj aktivity Slovenskej záručnej rozvojovej banky, vrátiť jej štatút tej podpornej finančnej inštitúcie. Jan Hudacký by chcel pre malých podnikateľov zriadiť aj tzv. Inštitút ombudsmana. Chceme navrhnúť taký inštitút obhajcu práv pre živnostníkov, akéhosi ombudsmana, ktorý by sa mal podieľať predovšetkým na stransparentnení tohto podnikateľského prostredia, mal by kooperovať vlastne s tými živnostníckymi organizáciami a intervenovať pre zlepšenie procesov, či už administratívnych, alebo v podstate povedzme súdnych prieťahov a podobne. Takisto by mal významne podporovať tvorbu podnikateľskej legislatívy. Čo je pre mňa najdôležitejšie, mal by obratiť ten negatívny obraz o podnikateľov a živnostníkov na ten pozitívny, že sú to skutočne tvorcovia hodnôt, že berú tú zodpovednosť na seba, za svoje rodiny, vytvárajú si pracovné miesta, dokonca aj ďalším. Do zaujímavej prednášky či skôr diskusie sa zapojil aj predseda Krajskej zložky živnostenskej komory Michal Mudrák. V prvom rade si myslím, že to by mohla byť taká štartovacia odvaha pre mnohých podnikateľov. Mnohí sa boja, majú strach a vlastne tie licencie by mali pomôcť v tom úvode, aby nemal podnikateľ strach. Mnohí podnikatelia si robia už to mysel len preto, aby daňový úrad bol spokojný. A nie je toto hlavný zmysel. Hlavný zmysel podnikateľ je podnikať a licenciou si vybaviť celú túto dokumentáciu. Najväčší záujem prejavili malí podnikatelia a živnostníci o licencie, ako aj o mikropôžičky. Ak by sa licencie stali reálnymi, podnikatelia by namiesto každomesačných odvodov platili raz ročne. Napríklad pri obrate 50 000 eur by v januári zaplatili štátu 2500 eur. Viac prešovskí malopodnikatelia. Ja si myslím, že je to celkom dobrý nápad. Ešte by sa tam dalo akože upraviť tá nižšia sadzba, by som povedala, lebo nie každý podnikateľ zarába tých 50 000. Tak si myslím, že je to celkom dobré. Veľmi ma oslovila tá licencia, ktorá by mala byť pre živnostníka. Určite si myslím, že by to mohlo pomôcť, lebo dneska je byrokraticky tak zaťažený. Zoberte si takú predavačku, ktorá od rána do večera stojí za pultom a ešte večer má sadnúť doma a účtovať a ja neviem čo všetko. Takže určite si myslím, že toto má budúcnosť.